No ja držím na ruke takúto dámu, to znamená, že vysledujete Garde, milé dámy, milé ženy, ja vám želám krásne popoludnie v strede pracovného týždňa. No myslím si, že my dámy by sme radšej boli držané v náručí ako takto voľne položené na ruke, ale mám inú filozofickú otázku. Ktorá dáma by nechcela byť krásna? No tak asi by som dostala vždy len kladnú odpoveď od každej ženy, ktorej by som sa práve takúto otázku spýtala, a preto som veľmi rada, že v dnešnom Garde privítame ženu na slovo vzatú odborníčku, ktorá nám poradí, ako dosiahnuť a docieliť to, aby sme my ženy boli naozaj skutočne krásne. Spolu s nami je tu Vierka Ondríková, kozmetička, špecialistka, odborníčka na slovo vzatá. Vierka, vítaj, pekný deň. Ahoj, dobrý deň. Skôr ako sa teda, myslím si, že obrovským rýchlym skokom pustíme a začneme rútiť v tom nádhernom svete ženskej krásy, pretože chcem, aby odznelo čo najviac dobrých rád a čo najviac informácií. Ešte výzva pre vás, milí diváci, ktorí z nás sledujete a chcete čo to vyhrať, získať, máte jedinečnú možnosť. Je to veľmi jednoduché, nech sa páči, telefonujte, Majka je pripravená, usmieva sa na vás. Môžete sa samozrejme našich hostí, pretože budú dvaja, máme celkom zámerne ešte jedno kreslo prázdne, čo to zaujímavé aj k tejto téme opýtať, a môžete hrať o tieto krásne knihy, keďže vysielame pre ženy a dámy, tie sú veľmi často aj maminami, tak nás určite bude zaujímať aj to, ako svoje deti správne stravovať, čiže výživa pre najmenších. Máme Kurtizána a Samuraj, nádherný román, takisto si myslím, že absolútne ženský. Marika Studeničová a jej absolútna novinka s názvom Milenec. Myslím si, že táto knižka má veľkú ambíciu a samozrejme aj tendenciu stať sa bestsellerom. A máme takúto krásnu skladačku pre nejaké mladé slečny, pretože aj slečny raz budú dospelé ženy a už v takomto útlom veku určite sa rady obliekajú, a keď nie oni sami, tak určite rady obliekajú svoje bábiky, tak majú jedinečnú možnosť. Ja len poviem, že všetky tieto aj darčeky, aj krásne knižné publikácie nám venovalo vydavateľstvo IKAR. Takže nech sa páči, môžete využívať telefóny aj na získanie ceny, aj na získanie informácií práve na konkrétnu otázku, ktorá vás zaujíma. A Vierka, my ideme teda rozoberať tú ženskú krásu, ženský svet, ale všetko to išlo asi step by step, ako sa povie, alebo krôčik po krôčiku. Ako to teda bolo s tebou a s tou možno zo začiatku koketériou ku ženskej kráse, pretože každá žena má k tomu blízko, ale nie každá sa tomu potom profesionálne venuje. Takže kedy si ty zistila, že toto je oblasť, kde chcem teda aj pôsobiť? Áno, bolo to asi na strednej škole, na strednej zdravotníckej škole, kde som zistila, že tá krása a to všetko okolo tej ženy ma veľmi tak ako ťahá, zaujíma. Na tej strednej zdravotníckej škole dosť som sa tak starala o tie moje spolužiačky, aj ma pýtali, namaluj ma, vytrhaj mi obočie, a tak som sa k tomu dostala potom, lebo dosť ma začala aj zaujímať chirurgia, najskôr chirurgia a neskôr aj plastická chirurgia. A rozmýšľala som, že kde to potiahnuť, či mám ísť tým kozmetickým, alebo ďalej dermatologickým, kam. Moji rodičia strašne chceli, aby som išla študovať na medicínu, a ako koketovala som s tým, že áno, že asi dermatologička, ale viac ma to ťahalo k tej kozmetike, lebo tam môžem aj vykonávať priamo s tou ženou, priamo líčiť. Je to väčšia tvorivosť, myslím. Áno. A potom možno vidíš aj takú, síce je to možno beh na dlhšie tráte, ako tá, či už plastická chirurgia alebo dermatológia, ale si myslím, že keď to nezačneme zanedbávať, alebo keď sa tomu začneme venovať naozaj v čase, kedy je treba, tak tie výsledky sú potom asi stálejšie a plnohodnotnejšie. Ale ešte sa trošku pristavím pri tých začiatkoch. Možno si niekto povie, a tak stredná zdravotnícka škola, a prečo teda, keď si vlastne sestrička, máš kompletné odborné vzdelanie, veď možno nebola nejaká špeciálna škola, alebo nestačili nejaké kurzy? Áno. Vtedy bola ešte len taká ten komunál. Moji rodičia nesúhlasili s tým, aby som išla na takú školu. Čiže učňovské školy alebo nejaké strediska také? Áno, čo bolo veľmi dobré, dobre urobili. Ja som si odkrútila tú strednú zdravotníckú školu a potom som išla pracovať na chirurgiu. Odkrútila som si celú chirurgiu od detskej, cez všeobecnú, cez onkologickú chirurgiu.
aj plastickú chirurgiu. Ja ukážem našim diváčkam, aby nám naozaj teda verili, že takto Vierka Ondríková vyzerala v typickej sesterskej rovnošate, ktorá bola samozrejme neodmysliteľnou súčasťou. Je to ešte pred tvojim, dá sa povedať, rodným pôsobiskom, pretože ty nie si rodená Bratislavčanka. Áno, ja som z Oravy. Áno. Ja som z Oravy, je to v Dolnom Kubíne, tam som aj študovala. Tam som mala tie začiatky veľmi kvalitné, vtedy ešte tá škola bola naozaj prísna, dôraz kládli na všetko. Páčila sa mi, naozaj páčila sa mi. A je to výborné, pretože máš vlastne aj medicínske, alebo teda zdravotnícke znalosti, že proste nie je to, pretože kozmetika častokrát teda naozaj hraničí s medicínou a práve s týmto svetom a so zdravím. Niekedy niekto aj samozrejme môže hazardovať, ale to nie je samozrejme tvoj prípad. Dobre, tuto je ďalšia história ešte tvojho života, ak to teda môžem takto trošku odľahčiť. Toto je Vierka Ondríková po, myslím si, že veľmi dôležitom životnom rozhodnutí, kedy sa rozhodla aj s manželom presťahovať do Bratislavy, takže toto sú možno jedny z prvých fotografií. Ešte nadšení ste z Bratislavy, vidím pri Dunaji, vzadu je Bratislavský hrad. A potom sa vlastne Bratislava stala tvojim domovom a začala si pôsobiť v Bratislave. Toto bolo v 18 rokoch. Áno. Ja som sa rozhodla, že chcem ísť do Bratislavy, lebo to bolo niečo také, že bola tu plastická chirurgia na tej kozej a tam som chcela začať pracovať bližšie k tej kozmetike prístej, nejakým spôsobom ale odbornejšej. No, čiže nejaká ambícia, chtíč tam bolo a preto si sa teda aj presťahovala, ale ešte chvíľočku si zostala teda verná aj rovnošate, aj nemocničnému prostrediu. Dôkazom čoho je aj táto fotografia. Ostala som, bavilo ma to, ale stále ma to ťahalo k tej kozmetike, naozaj bolo to veľmi silné. A nakoniec bola som vďačná, že som prešla celou tou chirurgiou, lebo veľmi to využívam teraz v praxi, v kozmetickej praxi, lebo spájam tú kozmetiku s tým mediciálnym, s tým zdravotným a strašne to cíti. Vierka, kedy si teda samozrejme sme doštudovali, išli sme pracovať, po práci domov a tak ďalej, kedy nastal taký ten zlom, že a ja pôjdem asi z tohto fachu, kde som doma, pôjdem teda do iného prostredia. Idem si náplňať ten svoj sen, tú svoju ambíciu. Proste odchádzam z nemocnice a idem pracovať do kozmetického salónu, kde sa teda naučím a stretnem s praxou. Bolo to vtedy, keď ja som bola po materskej, ja som pracovala v podstate v štátnom zariadení zdravotníckom. Potom som po materskej nastúpila a vtedy bolo také, že súkromné už začínali prvé centrá. Tak som nastúpila tam a samozrejme z toho odborného, z tej sestry, ktorá pracuje v podstate pri výkone, napríklad pri takých odbornejších výkonoch, tak som pracovala v medicínskom zariadení, kde som nebola len na chirurgii, ale aj na kožnej ambulancii. Videla som tam viacej vecí, na internej ambulancii, ale už išlo to do tých papierovačiek, už to bodovanie a to všetko. Áno, už to nebavilo ma to. Áno. Už ma to nebavilo. Akú cestu prešla Vierka Ondríková, keď takto sa pozeráme na jej syna? Teda my sme hovorili o tvojich začiatkoch, to si nastúpila, keď si bola na materskej, tvoj syn bol taký, ako ja ho držím po svojej pravej ruke a dnes je aktuálna, možno jedna z aktuálnejších fotografií práve táto v mojej ľavej ruke, kedy už tvoj synátor má 17 rokov. My teda vidíme, ako sa zmenil tvoj syn. Áno. Ale ako sa zmenila tvoja vlastne odbornosť a čo všetko si za tých 17 rokov medzi tým odbore stihla? Ja som si to... Až som prekvapená naozaj, že posúvajú ma zákazničky. Musím povedať, veľmi dopredu. Je to aj konkurencia, ktorá ma posúva a to, že ma to strašne baví. Chcem ďalej a ďalej fungovať a ísť. Aj niektorí mi hovoria, že toto nemôžeš zvládnuť, ako to zvládaš časovo. Veľmi mi pomáha môj manžel, môj syn, moja rodina. A dobre, že máš zázemie, to je... A môj tím v salóne. Úplne úžasné kočky mám. Takže, ale samozrejme, od začiatku som si to musela nejako poskladať. Áno. Hej.
A skladať to puzzle, alebo aj pucle, niekto hovorí. To je asi to najťažšie, kým si človek tú pyramídu nejakým spôsobom začne stávať od toho prvého stupienka. Takže čo bolo najskôr? Teda odišla si z nemocnice do sveta kozmetických salónov, kde si, predpokladám, sa normálne zamestnala najskôr? Ja som chodila po salónoch, že teda zamestnám sa, bola som presvedčená, ale to, čo sa mi ponúkalo, myslím, priestory, ja som mala úplne inú predstavu o tom, ako má fungovať tá žena v tom salóne, myslím, zákazníčka. Ako má tam relax dostať, ako má mať tú intimitu. Ja som mala úplne inú predstavu, spojito s tým zdravotníckym, nejakým iné to malo byť. Tak nenašla som to. A dokonca som bola aj na viacerých ošetreniach, kde... Bola si to vyskúšať. Bolo naozaj niekde, som veľmi nebola spokojná. A tak som sa rozhodla, že sama. Proste musím ísť sama do toho. Našla som priestor na Špitálskej u jednej kočky, ktorá tam mala už rozbehnutý kadernícky salón. Bol to strašne malinký priestor, bol to 2x2 možno. Veľmi malý priestor zákazničky, ktoré vtedy začali so mnou, ešte doteraz chodia a pamätajú si a spomínajú si, síce to bolo malé, ale príjemné. Bolo to zaujímavé tým a najskôr s hrôzou som na to pozerala, že čo spravím, lebo ten priestor bol spojený s kaderníctvom a samozrejme pôsobil rušivo. Nevedela som, čo urobiť, tak napadlo ma, že dám slúchatka na uši zákazničke, príjemná hudba a oni mnohé pri tej masáži naozaj relaxovali, spali a doteraz mi to povedia, že bolo to super. Tak výborný nápad. Tak to je výborné, že aj keď nie za celkom 100% ideálnych podmienok, že si mala vlastne túžbu naplniť si ten sen a prispôsobiť ho teda možno momentálnym podmienkam, pretože keď už si sa do toho zahryzla, mám pocit taký, že keď niečo zdrápiš, zapáče si, tak už nepustíš. Nepustím. Ale myslím si, že to je naozaj správne a veľmi mi je sympatické na tebe ešte to, že v podstate si nemala veľké oči, ako sa hovorí, že človek príde a povie a ja chcem a toto urobím megalomanské, gigantické, perfektné, najlepšie, najväčšie, najmodernejšie a hneď zajtra chcem zarábať. Hej, že v podstate, že človek naozaj, keď to začne robiť srdcom a cíti to a túži potom, tak je uzrozumený s tým, že to bude stať veľa obetí, veľa voľného času, možno veľa dlhov, možno málo peňazí zo začiatku, možno chvíľku aj zvyk tej rodiny, kým sa prispôsobí tomu mechanizmu, ktorý s tým všetkým súvisí, že proste nepadla ti o po štvrtej alebo po službe. Takže myslím si, že to bolo veľmi ťažké. Bolo to také, že mala som na začiatku 3000 korún, za ktoré som si nakúpila nejaké prostriedky na prácu a postupne som si to skladala. Samozrejme, bolo to náročné v časom. Áno, lebo si bola na všetko sama? Takto, ja som pracovala celý týždeň aj v nedeľu, lebo salón bol otvorený aj v nedeľu kadernícky. Aj keď som tam celý deň možno sedela zo začiatku, robila len obočia. Ale dievčatá si potom asi zvykli, však aj dámy. Dievčatá si zvykli. Ja som sa len bála, že môj manžel a môj syn to nezvládnu, ale zvládli to perfektne. Úplne, že musím povedať, že naozaj vďaka nemu to všetko je to, čo mám teraz. Super. A teraz dáme samozrejme zadosť učinenie aj všetkým dievčatám, ktoré nás počúvajú, rozmýšľajú nad tým, že no, tak to je fajn, ale sama povedala Vierka, že nemá čas a nevenuje sa a tak ďalej. Tak ja hneď vás vyvediem z omylu, milé dievčatá, lebo Vierka už má zadelený pracovný čas, aj keď ju to stalo veľa úsilia, ale teda venuje sa patrične aj svojej rodine, aj svojmu partnerovi, manželovi, dokonca chodia aj na spoločenské akcie, aj keď nie pravidelne, ale sporadicky určite však, zabaviť sa a podobne, takže máte už vzájomne na to čas. Koľko rokov to trvalo, Vierka, kým sa to trošku ustabilizovalo? Trvalo to 2 roky plného nasadenia. To znamená, že po 2 rokoch som mala takú stabilnejšiu klientelu, kde som si mohla povedať, že trošička už aj možno môžem povedať, že začalo sa dariť. Ale po úplne, čo môžem povedať, že po 9 rokoch som si stabilizovala úplne tým a po 9 rokoch sa začalo úplne, poviem, že dariť, hej. Ako aj sa to vrátilo, aj zarobil si salón na seba. Takže po 9 rokoch plného nasadenia môjho, ale aj mojich dievčat, môžem povedať, že Myslím si ale, že to samozrejme súviselo aj s tým, že v podstate
Nie ste taký klasický salón, pretože tým, že ty máš vlastne ten cit pre tú medicínu niekde skrytý v duši a v srdiečku a chceš teda odovzdávať aj, aby to bolo všetko v podstate po zdravotnej stránke nekomplikované, lebo je veľký rozdiel, keď príde dáma alebo dievčina mladá do kozmetického salónu s tým, že má akné a oni jej vyčistia pleť a to je všetko, čo jej urobí človek. Iné je to u teba. Lebo sa snažíš odstrániť príčinu, s čím som sa ja teda ešte doteraz nestretla nikde inde. Tak ako to bolo? Prečo táto myšlienka? Prečo tak do hĺbky? Lebo to, čo máme na pleti, je výsledok znútra. To znamená, že niečo nám to spôsobuje. Buď sú to hormóny, alebo nejaký zápal v tele, alebo orgán, ktorý nejak nefunguje, alebo robíme niečo v životospráve zle. Niečo jednoducho robíme zle, ale tak sa nám potom odmení aj tá pleť. Prepáč, to je tvoj druhý syn? To je stále ten. Ja tu je taký vlasatý. Tu je taký vlasatý, tu mi príde trošku iný. Tak preto sa pýtam, dobre, aby sme vedeli. Dobre, prepáč. Mám jedného syna. Takže vlastne to, čo sa deje vnútri v tom tele, vidíme väčšinou na pleti. A tá pleť nám to ukazuje naspäť, hej, že áno, že tuto sa treba, pozor, to je prvý signál, pozor dávať, že niečo sa deje, že nejaký zápal alebo nejaký, dajme tomu helikobakter, pylori v žalúdku, štítna žľaza, hormonálne problémy a životospráva. Čiže to sú všetko faktory, ktoré sa prejavia napríklad pokazenou pleťou, alebo teda pleť, ktorá je komplikovaná, má teda problematická pleť, to je asi to lepšie slovo. A myslíš si, alebo v súvislosti s tým, aké máš skúsenosti už z dlhotrvajúcej niekoľkoročnej praxe, že sme my na tom ženy lepšie alebo horšie? Teda, že o seba dbáme viac? Alebo práve v tej postupnosti to zanedbávame a potom chceme šibnutie čarovného prútika, alebo sme naozaj k sebe disciplinované a staráme sa o seba. Slovenky, lebo chodím aj po zahraničí, aj po výstavách, rôznych školeniach a vidím, ale aj chodia k nám zo zahraničia zákazničky, naše Slovenky sa veľmi o seba starajú. A to aj pravidelne navštevujú kozmetické salóny? Takto, je to tak pol na pol, hej. No. Lebo ja som v tomto veľmi nedisciplinovaná. Ja sa priznám bezbolestne, ale idem to zmeniť, lebo už sa budem báť, že budem stará a vrátkavá. Keď nemáš problém, neriešiš to. Ale keď zrazu zistíš, že tu vrástka, alebo niečo... No to už som zistila do čerta, no. To už sa mi nepáči. Tak prídeš a potom začneme riešiť. A potom sa ti začne páčiť tie masáže, lebo ja dôraz kladiem na masáže hlavne, tváre, dekoltu a krku. To je základ v tej kozmetike. Takisto aj čistenie pleti a tak ďalej. Ale u ženy, ktorá chce mať pokožku sviežu, vláčnu, aby vyzerala taká nadýchaná tá pleť, tak základ je dobrá masáž, ktorú som sa fakt naučila v kozmetickej škole a naozaj vďačím mojej školiteľke za to, že ma takto tú masáž naučila, lebo väčšinou sa robí taká hladkavá, taká dlhá masáž. Mám skúsenosti aj od iných salónov, ale táto škola ma naučila naozaj výbornú masáž, si myslím, aspoň, lebo mám tú spätnú väzbu. Dobre, a v čom je teda iná? Je možno, nie je hladkavá, je možno taká na prekrvenie, je sem tam, že človek potrebuje rozprúdiť tú krv, alebo potrebuje, aby tá pleť bola rozživená, alebo niečo podobné? Kombinácia. Na jednej strane musí byť, je to individuálne. Niektoré zákazničky majú problém, dajme tomu, stiahnuté okolo očí. Veľmi mimika, teraz počítače, dajme tomu, má problém po zápaloch nejakých dutín, hej. Tam sa to oko veľmi naleje, tie dutiny sú zanesené a tie vačky sú dosť opuchnuté. Tak treba dobre vymasírovať tú pleť, aby, samozrejme po chorobe alebo po nejakom tom zápale, treba ju dobre rozmasírovať, naštartovať tú lymfu okolo tých očí. A vtedy sama aj ona povie a vidí, že to má efekt. Že nie hneď siahnuť po tých botox. Áno, po tých všelijakých. A to sa dá, jasné, botox, aj kyselina hyaluronová sú teda prostriedky, ktoré už sú vlastne, by som rýchlo povedala... chceme nejaký efekt urobiť, áno? Zo dňa na deň chceme byť bezvrástkové však. Cez obed chcem byť bez vrásky. Dobre, cez obed. Ja
sa priznám, že keď som vošla k tebe, tak to bolo je tam veľmi príjemná energia, veľmi príjemne sa tam človek naozaj cíti. Mne sa je sympatická, teraz to poviem aj všetkým dievčatám, z čoho sa určite potešia a budú mať veľkú radosť, že tvoj kozmetický salón je u nás v Ružinove. Áno, je. Takže je to naozaj pre nás, pre Ružinovčanky, by som povedala, ako na dlani. Máme to k tebe veľmi blízko. Pochopiteľne nemôžeme teda povedať, kde, ale myslím, že dievčatá, keď budú chcieť, tak určite si to zistia podľa niektorých indícií. A ja by som teraz ponúkla aspoň tak, že cez kľúčovú dierku, tak nazrieť, že ako to v tom tvojom salóne vyzerá a potom samozrejme budeme pokračovať a budeme sa rozprávať aj o tom, či kozmetika podlieha módnym trendom, ako sa teda starať skutočne v lete, opleť a mnohé iné zaujímavosti, takže zostaňte s nami. Teším sa, že sme dnes s našou kamerou zablúdili aj do čiste ženského sveta. Vôni, krásy, pohody, pokoja, vynikajúcej atmosféry, pretože my ženy by sme si občas takýto čas pre seba mali dopriať. My to potrebujeme a určite si to aj zaslúžime, takže počkáme chvíľočku, kedy sa otvoria dvere a kedy objavíme a vyspovedáme prvú klientku, či je spokojná, čo jej to dalo a či je oddychnutá a či bude aj krajšia, ako sem vošla. Dobrý deň, môžem vás chvíľočku vyrušiť? No, nech sa páči. Ste usmiatá, šťastná, ste pravidelnou návštevníčkou takýchto nádherných ženských centier? No, chodím do tohto pravidelne roky a som veľmi spokojná so svojou kozmetičkou, to už to beriem tak ako rodinne viac menej. Je tu výborná atmosféra a momentálne som po takej kolagénovej aplikácii, tak som spokojná, lebo som bola trošku aj na dovolenke, tak moja pleť to tak vie oceniť. No a ja som veľmi spokojná, skutočne. Mne bolo veľmi sympatické, čo zaznelo vo vašej odpovedi, že vy si doprajete pravidelnú návštevu kozmetického salónu, to znamená, že sa nezanedbávate a my ženy to občas robíme. Čo by ste odpovedali alebo odporúčili iným dievčatám, ktoré možno sem tam na to trošku zabúdame? Ako by ste zaapelovali trochu, ak by ste mali teraz tú možnosť? Tak využijem túto chvíľočku. Viete čo, aj moja dcerka, ja jej vždy tak dôsledne hovorím, tak ako mne predtým mamina hovorila, že pleť si všetko pamätá a to jednoducho neoklamete. Buď tam dáte niečo a pokiaľ nie, tak to proste nie je tam vidieť. Takže tá pravidelnosť, ja by som sa za to veľmi prihovárala a vždy si nájsť to. Nie je to pravda, že by sa nenašiel ten čas. Ten čas sa musí nájsť, keď si vedia všetky ostatné, aj tie staršie ročníky nájsť aj pri tých maličkých deťoch. Ja to vrele odporúčam, pretože prezentujeme sa v prvom rade tvárou. Vaša tvár hovorí o tom, že ste naozaj spokojná, aj z očí vám vyžaruje naozaj to očakávanie, že je teda naplnené. Ste skôr taká špekulátorka, ako by som mohla použiť toto slovíčko, že teda siahate aj po novinkách, po výdobytkoch, alebo máte takú svoju osvedčenú a overenú klasiku? Viete, ja sa spoľahniem na odborníkov. Ja to beriem tak, že každý je vo svojej profesii doma. Takže keď mi Mirka odporúči, toto je pre ten druh pleti, ona to pozná, má to v prstíkoch, tak ja si to tak ako nechám aplikovať. Zatiaľ som žiadnym sklamaním neprešla. Všetko je to také, aké to má byť. A moja pleť je ešte tým vďačná, že teda ozaj sa to ocení. Vidím to. Ste nádherná dáma, ktorá srčí pozitívnou energiou. Ja to teda z vás cítim. Ja som na toto senzibilný človek. Myslíte si, že je tá doba naozaj taká uponáhľaná, alebo je to naša ľahostajnosť ženská? Viete, doba je vždy v istom zmysle vždy náročná. Len mladý človek je vyzbrojený viac už do toho. Keď, viete, má iné zbrane, by som povedala, vie to odrážať od seba lepšie a citlivejší človek sa rozhodne dnes utápa v mnohých veciach, ktoré sú aj také žabomyšie vojny, aj všeličo. Treba si tú psychiku zachovať, ale ja hovorím, že kozmetické ošetrenie je aj ošetrenie duše. Takže musíte si to dopriať a jedno s druhým a tuto to všetko vyhodiť, zahodiť, dať za hlavu a užiť si to. Teším sa z toho teda, že starosti zostávajú zavreté za dvermi, keď vôjdete dnu, ale máte také tie typické ženské starosti, mám na mysli možno páčky pod očami, možno sem tam opuchnuté oči. Viete si to aj sama nejakým spôsobom vyriešiť a prezradíte nám vlastný osobný recept, alebo možno čo ste sa naučili od Mirky? Viete, veľmi jednoduchý recept. Veľa spánku, žiadne fajčenie,
žiadne tučné jedlá a potom chodiť k odborníkovi na tú kozmetiku, tak asi tak. A vždy dobre vyčistiť pleť pred spánkom. To si myslím, že je to dôležité. Snáď ešte taká tá hydratácia, že dostatok pitný režim dodržiavať, no najmä v letných mesiacoch. Dobrý deň, môžem aj vás na chvíľočku vyrušiť? Dobrý deň, môžete vyrušiť, páči sa. Veľmi nerada to robím, pretože mali by ste mať teraz asi pokojnú atmosféru, tíško, relaxovať, oddychovať, ale nedá mi, aby som sa nepovypitovala. Pre aké služby ste sa dnes rozhodli a čo všetko ste absolvovali, pretože toto musí byť výborný pocit, keď sa hneď 4 rúk starostlivých venuje práve iba vám. No, ja som sa dnes rozhodla pre úplne všetko. A hlavne sú to síce 4 ručky, ale máte pocit, že je to 25 000 rúk po celom tele, pretože je to na nohách, čo je veľmi dôležité a uvoľňujúce, lebo nožičky nám pracujú celý deň. Takže tam máme všetky tie zakončenia, rovnako aj na tváričke, lebo tvárička tiež pracuje celý deň, furt rozprávame, komunikujeme a tam tá mimika proste nám neustále funguje a je to tak úžasne uvoľňujúce, že rozhodnutie pre tvár a nohy súčasne je fantastické. Takže je to naozaj úžasný pocit. Ja sa musím priznať, že s niečím podobným som sa teda ešte vôbec nestretla. Toto vidím absolútne prvýkrát, teda, že sa dá naozaj aj takýmto spôsobom ušetriť čas a teda využiť hneď služby 2 šikovných odborníčok. Poznali ste to? Vedeli ste o tom? Alebo takisto vás to prekvapilo? Bolo to pre vás novinka? Áno, ja som o tom vôbec nevedela. Ja som najskôr prišla len na tváričku, pretože kolegynka z divadla mi povedala, že je tu Vieruška, ktorá robí fantastickú masáž. Absolvovala som ju prvýkrát, bola som úplne nadšená a vlastne Vieruška mi spomenula, že je tu aj takáto možnosť, že súčasne aj nožičky sa dajú a že vlastne to klienti využívajú a že je to totálna droga. Nechcela som veriť, ale je to totálna droga. Môžem otvoriť? Takže je to vlastne, áno, je to droga, lebo takto, mozeček sa nevie rozhodnúť, čo je príjemnejšie. Hej? Či je to vlastne masáž tváre, alebo je to masáž nôh. Lebo keď sa masírujú nožičky, tak si povie, hej, že je to tam dole a je to príjemné, ale keď je to aj súčasne, tak je z toho taký celý rozkokošený a tak naozaj je to relax. Naozaj. Užívate si to dvojnásobne, to je vidno aj na tom, že sa šťastne usmievate. Zanedbávate sa alebo venujete sa sama sebe pravidelne? Aj ja som sa veľmi zanedbávala. Prečo sa to zmenilo? Lebo to je naozaj, je to taká forma relaxu, že najskôr som si povedala, prečo by som ja mala chodiť každý mesiac na pedikúru. V minulosti som to vôbec nevyužívala. Ja som dosť často tancovala, aj tancujem a tie chodidlá sú naozaj ako zničené tým tancom a už aj s predbúdajúcim vekom, rokmi som si povedala, že by som sa mala začať o to starať. Ono, keď je tak tá žienka mladšia, tak si to tak možno neuvedomuje, ale teraz už vlastne si to začínam pomaly uvedomovať, že treba tú starostlivosť viacej mať aj v mojom prípade. Takže, a ešte keď to je spojené s tým relaxom, tak to je fakt fantastické. Nedá sa to inak ani pomenovať, len aby to všetci vyskúšali. Dievčatá, tak počuli ste to. Horsa, utrhnúť si pre seba aspoň hodinku, to nás samozrejme nikoho nezabije a potom sa budete šťastne usmievať a relaxovať a ja vás nebudem už dlhšie otravovať a vyrušovať, takže si to užite. Ďakujem pekne. Majte sa dobre, dovidenia. Pekne, dovidenia. No a vy sa už teraz pozeráte na knižky, ktoré vám poskytnú takisto relax, aj keď nie je taký úžasný, ako sme videli pred malou chvíľou v našej dokrútke. Marika Studeničová a jej novinka s názvom Milenec, Kurtizána a Samuraj a Výživa pre najmenších. Toto sú 3 knižné tituly, ktoré nám dnes do garde venovalo vydavateľstvo IKAR a nechýba aj takýto netradičný. Nie je to knižný titul, ale netradičný darček takisto z vydavateľstva IKAR pre malé slečny, keďže vysielame dnes pre ženy a pre dámy, ktoré môžu